Takže čus Doubles ľudia, vítam vás ja a Metro. A ja som teda Kilo, no ja som zabudol povedať. A toto je taký vlog. Informačný vlog, ktorý je tuto pri oranžovej stene, ktorý nás zatepluje čížak a tam je šedá, a tu je oranžová, tam je šedá, tu je oranžová, tam je šedá, tu je oranžová. A nechám to tak už. A toto video točíme spolu, pretože Metro vám to bude zatiaľ hovoriť. Pretože aspoň tak polku povedať a potom sa vystriedame. Ako Kilon už hovoril vo svojom kanáli, nemôže vydávať moc dlhé videá a trochu ho toho hnevá. Trošku, dobre, jasné, trošku. Tak sa rozhodol, že budeme mať spoločný nový kanál, alebo môj premenujeme, kde budeme... A teraz ideš ty? Čo? Držať. Hej? Hej. Okej. No a takže sme sa dohodli, že buď Metrov kanál premenujeme, lebo jemu tam také dlhšie videá idú, alebo vytvoríme nový, ktorý sa bude volať Met Friends, čo je blázniví kamaráti, alebo ešte nejaký názov by sme po prípade vymysleli. Nechceme moc kopírovať Met Bros, ale mne sa to celkom páči, a to ešte aj tuto na bunde, že Met World, bláznivý svet. A no, tak viac by vám o tom povedal Metro. Čo mám ešte hovoriť? No, takže budeme spolu natáčať, alebo aj o samote a tak. Bude to aj lepšie, pretože budeme mať viacej videí, snáď aj viacej odoberateľov. A ja už neviem, čo by som k tomu povedal. Idem ja. Is the fork this? Takže, čo by sme o tom viac povedali? Môžeme spraviť nejaké také veci, že Ask Kilo, jak som ja. A pravili by sme proste také videá, napríklad, že by ste mi písali na Facebook, ja dám teda Metro do popisu môj Facebook. Ak bude mať teda niekedy čas na toto video vydá, ja do popisu môj Facebook, môj kanál ešte súkromný. Ten kanál založíme niekedy asi tak za 2 týždne, za týždeň, neviem, to sa ešte musíme tak viac dohovoriť, viac si toho povymýšľať a tak. A videá by tam boli napríklad také, že ako jak som povedal, teda Ask Kilon, budete na mňa písať na Facebook, písať ako otázky na ten Ask, alebo po prípade vám ešte nejaké povieme sami. Metro by mohol mať také napríklad, že pravda alebo úloha, alebo rozprávanie s Metrom a tak. A spoločné videá by sme mali asi tak každú sobotu alebo nedeľu, by sa to volalo, že nedeľa z Met Friends, alebo nedeľa Met Friends, to by bolo asi tak najlepšie, alebo sobota z Met Friends. To ešte nevieme a neviem, tak chceš ešte ty niečo povedať, alebo nie? Nie. Nie? No tak ja by som vám teda ešte chcel povedať k tomu kanálu, že Metro by tam možno točila nejaké hry, možno aj ja, to vodko, alebo neviem, lebo čo hrávam, akurát tak iba to. Mám teraz trojkový tank, sa mi zdá, áno, trojkový tank, Panzer 3A, Panzer 3A, áno, Panzer 3A, ja zbieram nemecké, to sú také moje najobľúbenejšie tanky. No, neviem, tak takéto videá by sme možno točili, nejaké aj hry a proste tak, no tak mali by sme ten kanál spoločný a neviem, čo teraz natočíme. Takže tento deň sme spolu vonku, zase, čo býva aj viackrát, ale točíme menej, ale tak mám rozprávať a prenesíme sa. A čo točíme aj menej, ale no tak neviem, tak bolo by to aj ako, jak povedala Metro, že ešte mám celá to panka blata, že bolo by to lepšie, keď máme ten spoločný kanál, lebo za prvé, jak hovoril, točili by sme viac. Mali by sme možno viac odoberateľov, mali by sme väčšiu intenzitu videní, videí a takéto nejaké veci. A kde sa vzdialuješ? Selfie? Robíš mu selfie, dobre. A hovoril to isté, len ešte by sa tam mohlo zlepšiť, napríklad aj také, že ako išlo by aj to, že by niekto aj do tých komentárov písal, lebo nikto nepíše do komentárov a no tak, tak by sme takto tie videá dávali a no neviem, pre tento ešte chceš niečo ty povedať, alebo nie? Nie? Ja už nemám čo hovoriť. A niečo ešte o svojom kanále, alebo tak niečo by si mohol povedať. Čo ideš robiť, no? Takže no tak ešte nič. No tak hovor niečo, Ježiš. Ja nemám čo.
Tak nevieme, že aké budeme točiť prvé video, bude to... Prvé video bude asi takto sobota alebo nedeľa z Mad Friends. Yes, kameru som možno na seba budem rozprávať tak. Čiže to môžem rozprávať a ja zatiaľ Ja nemám čo rozprávať, tak ja to zatiaľ strihnem. Nie? hovor. Ja nemám čo hovoriť. No tak to strihne teda zatiaľ. No, dobre, dokým si nepremyslím nejakú tému, takže zatiaľ ahojky. Už je? Yes. Už sa točí? Áno. Ja amatér. A tak pre toto video by to možno bolo všetko. A chcem vám oznámiť nový koniec, tak ja by som to ukončil mojím spôsobom. Metro už povedz ahojky Metro, ja to potom ukončím. Dobre, takže ahojky Metro. To je jedno. Čus, kaktus. Let's begin. The water's fine. Come on, dive in. The future's here. It's right before your eyes. Koniec.